a odrazom duše, jej nepokoja či disharmónie. Ak má človek vnútornú pohodu, odráža sa to aj na jeho zovňajšku. Problémom západného človeka je však túto pohodu nájsť. Ako sa však dozviete z nášho ďalšieho príspevku, nie je to až také ťažké. V Andovciach nedaleko Nových Zámkov stojí dom. Bývajú tam manželia Gelienovci, ktorí sa už niekoľko rokov venujú buddhizmu. Našli v ňom skutočnú životnú múdrosť, ktorú formou prednášok a meditácií rozdávajú ďalej. Okolo roku 98 sme vycestovali do Nepálu a do Indie a tam sme prvýkrát zažili hlboký pokoj a kľud, mier, po ktorom sme tak všetci túžili. Bolo to v tibetských chrámoch a v tibetských monastériách a tak sme si povedali, aké nádherné by bolo preniesť toto všetko aj na Slovensko. Buddhizmus si vybrali z jedného jediného dôvodu. Je v ňom filozofia, náboženstvo, psychológia i liečiteľstvo. Všetko, čo človek potrebuje na to, aby bol šťastný. Na našej ceste sme stretli veľmi veľa popredných lámov, popredných učiteľov. Môžem spomenúť Berukence Rinpocheho, Khandro Rinpoche, ale môžem spomenúť aj jeho svetosť Dalajlámu, s ktorým sme už dvakrát mali stretnutie, dvakrát sme u neho mali audienciu. Duchovným učiteľom manželov Gelienovcov je tibetský láma Tarab Tulku Rinpoche, žijúci v Dánsku. Andovce navštevuje pravidelne, aby odovzdal slovenským buddhistom svoje učenie. To je založené na hľadaní trvalého šťastia. Naše stretnutia sú väčšinou víkendové alebo aj týždňové niekedy a prichádzajú sem ľudia z celého Slovenska, pobudnú tu a robia s nami meditácie. V súčasnosti sa slovenskí budhisti stretávajú vo Svätyni, ktorá je umiestnená priamo v dome manželov Gelienovcov. Tí však majú v pláne vybudovať väčší chrám, kde by všetci ľudia mohli meditovať a rozjímať. Budhisti ukončili stredajšie vydanie regionálnych správ.